V minulej časti sme si povedali, ako sa naučiť rozpoznávať reč tela. V dnešnej časti si povieme, ktoré základné znaky si treba všímať a čo znamenajú. Prvý a zároveň najdôležitejší znak je očný kontakt. Oči sú skvelým obrazom do duše, ako sa hovorí. Správny očný kontakt by sa mal riadiť pravidlom 80-20%, ako už bolo povedané v dávnejšom videu. Čiže 80% času sa pozerať osobe do očí a 20% niekam mimo. Určite poznáte vo svojom okolí aspoň jednu osobu, ktorá to asi nepozná a nikdy s vami neudrží očný kontakt. Pozerá sa do stropu, do zeme alebo hoci kde inde, len nie vám do očí. O človeku to väčšinou povie, že sa hanbí, bojí alebo nemá dobrý pocit z konverzácie ako takej. Druhý, trochu komplexnejší znak je v podstate celé telo. Bolo to povedané v minulom videu, ale trochu si to objasníme. Predstavte si, najlepšie sami seba, ako prechádzate nejakou uličkou, kde je veľa ľudí, ktorých nepoznáte a pri ktorých sa necítite dobre. Určite ste to zažili. Spomeňte si, ako ste sa cítili, ako ste vyzerali a ako ste išli tou uličkou. Ľudský obranný reflex urobí to, že keď sa cítime akokoľvek ohrození, snažíme sa skrčiť, čo najviac sa zakryť a podobne. Čo spravíte, keď vás niekto vystraší? Zmotáte sa do klbka. Rovnako človek reaguje pri momentoch, v ktorých sa necíti bezpečne alebo pohodlne. Uličkou sa snažíte prejsť čo najrýchlejšie, pozeráte len a len pod nohy, s veľkou pravdepodobnosťou máte ruky vo vreckách. Všetky tieto znaky sú dôkazom toho, že sa niečoho bojíte, alebo sa v tejto spoločnosti necítite dobre, alebo máte nízke sebavedomie. Ľudia to podvedome cítia a reagujú na to. Tretí znak má rovnaký princíp ako druhý, len je trochu detailnejší. Hovorím o ľudskej tvári. Ako už viete, tvár je miesto, kde sa najľahšie prejavujú všetky emócie. Či už sú to pocity šťastia, smútku, zlosti alebo prekvapenia. Človek môže povedať hocičo, ale ľudská tvár klamať nedokáže. Teda vo väčšine prípadov. Vďaka tomu je pomerne ľahké odhaliť klamára na prvý pohľad. Všimajte si, ako sa tvári, keď sa ho opýtate konkrétnu otázku, na ktorú by vám pravdepodobne zaklamal. Oči a zreničky sú jeden spôsob, ale v prípade, že ste na slnku alebo naopak v tme, asi nebudete skúmať, či sa mu nerozšírili alebo nezúžili zreničky. Očný kontakt v tomto hrá veľkú rolu. Keď s vami nevie udržať druhá osoba očný kontakt a po akomkoľvek strete sa uhne pohľadom, viete sami, o čo ide. Keď hovorí a zakrýva si rukou ústa alebo sa škrabe na hlave, neustále sa otáča alebo si hryzie peru. Všímajte si tie najmenšie detaily na jeho tvári, ako človek vyzerá, keď niečo povie, či pritom netočí hlavou alebo či nemá tik v oku. Všetky tieto znaky vám pomôžu nielen pri odhaľovaní klamára alebo niekoho, kto sa pri rozhovore s vami necíti pohodlne, ale aj pri zlepšovaní vašej reči tela. Ako som už povedal, je to podvedomá činnosť a ťažko sa mení. Toto však neznamená, že sa to nedá naučiť. Keď viete, že sa ocitnete v situácii, ktorá vás robí nervóznym alebo vystrašeným, povedzme idete na pohovor do práce alebo prichádzate na novú školu, do prostredia, kde nikoho nepoznáte. Viete, že sa nebudete cítiť pohodlne. No teraz už viete, čo sú základné znaky správnej a nesprávnej reči tela. V budúcom videu si povieme, ako zmeniť tieto jednotlivé znaky a zmeniť svoju reč tela, aby vám bola užitočná a aby ste sa cítili dobre. Toto je všetko z druhej časti tohto seriálu. Ak máte nejaké otázky ohľadom reči tela, určite ich napíšte dole do komentára a radi na ne odpovieme v budúcom videu. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej časti.